camina yo. Včera ste mali deň voľna, ale niektorí vraj boli v zoo. Fakt? To? Viem, niektorí. No neviem, tak to je zasa až moc asi, ne? Na to by som sa vykašľal. Podľa teba chýbalo k tomu extra kroku navyše, lebo od viacerých vám zasnívalo, že možno práve tie skúsenosti. Za mňa chýbali góly, no a nedali sme o jeden gól viac ako oni a dostali sme 6, čiže... Není teplo trošku v tej aréne? To není vidno, strašne teplo. Mohli by pustiť klimu, ale asi šetria. Tak na úvod sme prosíme nejakým spôsobom pohľadu ten zápas hodnotiť. Podľa mňa sme prehrali a podľa mňa sme boli lepší, mohli sme vyhrať.